Čaute všetci, vítajte pri ďalšom videjku. Chcel by som sa vám len poďakovať za neuveriteľný úspech v minulom videu. Dúfam, že sa vám bude páčiť takisto aj toto, tak si ho užite. Zaujímavý typek. Dneska fajne teplo, budem roznášať celý deň. Teraz 12 hodín. A no, ideme na to, no. No máme tu prvú objednávku dneska z Vincenta. Tam som nebol veľmi dlho a veľmi to tam nemám rád. Je to hotovostná objednávka a budem musieť vyplatiť 7,64. Tyjo, normálne radosť vidieť toľkých ľudí na bicykle. Také príjemné teplo dneska. Fuj, to je divné, ja mám teraz konečne tenké topánky, také, že fakt do tepla. A jak je tá podrážka o mnoho tenšia, to normálne cítim úplne inak, ako keby som dačo zlomil na tej kolobežke. Až divné mi to príde, počkaj, kde to nesiem? Aha, však toto nesiem. Dobrý deň pre vás. Na meno? Ďakujem. Nech sa páči. Dobrú chuť, dovidenia. No. Oliver, môžeme ísť ďalej, no. Ako tie hotovostné objednávky sú celkom halúz, ma to baví. Ja som to nemal, ale nechápem, prečo som o tom nedostal zaučenie žiadne. Toto je také posledné video asi s touto kolobežkou, pravdepodobne. Lepšie povedané dúfam, lebo budem ju reklamovať a tá kolobežka má bezpečnostné chyby, softverové chyby a no kúpim inú, no. Medzičasom by som chcel robiť jedno také špeciálnejšie video. Kde? Že kde? Ty vole, ale za 6 €. Nemôžem veľmi ďaleko. Ako sranda, že to je za 6 €, ale no 5,76, ale hodinu, kým by som to doniesol, ešte by som sa musel vrátiť do mesta, to sa mi nevyplatí. No na výber veľmi nemám. No, vidíte, čo to chodia za objednávky. Také, čo by mali ísť autám a skútrom, chodia kolobežkarom. Elektrobicyklom. Idem do Huang Viet a odnesiem to na tú Podhradovú, no. To je normálne, že dobrodružstvo ísť na Podhradovú. Ako, je super, že až po prakticky koniec Komenského je cyklistický, takže tam nebude problém sa dostať. Ale dostať sa potom na Podhradovú, tam budem musieť ísť dosť dlho po ceste. Hej, dobre, tu už budem musieť ísť na cestu. Počkať. Fakt, to je tam? Aha, však ja som tu do tejto pizzerky, raz som stavať nesol, ja som to nesol niekde tu hore. Aha, dobre, tak to som sa teraz trošku kapol. Ja sa musím vrátiť, ja nemôžem ísť teraz cez cestu. Som tu. 11 minút skôr, ty kokos. No dobre som došiel. Dobrý, nech sa páči. Dovidenia, dobrú chuť. Toto je jediný reasonable prechod v Košiciach, ty vole. Aha. 210 Poke Kings. OK, to je dobrá objednávka. Dobre, Poke Kings to je hneď tam. S baterkou som na tom dosť na hovno. Objednávačku máme, sice trochu meškali, ale nevadí. A inak má dneska zase byť búrka. Dobre, zatiaľ to nie je až tak zle, jak som si myslel, že bude. Koľko vám to... No, bude mať 7 €, no. Ako nič moc, ale v pohode. Here you go. Enjoy your meal, bye.
Kde zas? No. A celkom v pohode. Jelly burger. Oh, tam som nebol dlho. Tam majú toho krokodíla. Chňapíka. Dovidenia. Dobrý deň. Na meno Mark. Nech sa páči. A ja ďakujem. Ja idem naspäť na hlavnú. Na železníky mám ísť za 3:30. Pol hodinu mi to bude trvať. Musím to zobrať, lebo ja mám teraz strašne zlú mieru. Takže ja idem na hlavnú, do Pizza Cafe a musím to odniesť na železníky, ak je fresh. Tesne vedľa. Rozmýšľam, kade pôjdem na železníky. Vôbec neviem, že kade by som išiel teraz. 12 minút, možno tam budeme skôr, no. Tamto nemám rád, to je strašne divný prístup, že to dávajú cez bránku. A myslím, že to robí iba jeden človek. Pizza Palace. Prejdem asi tu, lebo tam sa potom blbo ide. Tam musím akéby výjsť aj na obrudník. No a tu pekne len prejdem a idem na cestu rovno. Takže pecka si myslím. Jak sa páči? Ďakujem. A ja ďakujem. Dovidenia, dobrú chuť. Hej. Celkom dobrá objednávka. Z Mrviet. A nesiem to na... Jak je Lidl na Moldavskej. Celkom dobre, budem. A dvojita rovno. To je dobré. La pizza la casa, bunda la caca. To strašne nemám rád tú reštiku. Už mám len 57%. Ty, ale dobre veľa vecí teraz nesiem so sebou. A mám byť za 0 minút v pizza la casa. Čistá magorina toto. Ja mám teraz dobre veľkú váhu aj s tým jedlom. Ešte keď pizzu teraz zoberiem. Počkaj ma, keď nebude hotová tá objednávka. Peter, to... Dobrý deň, na meno Peter. Ďakujem. Dobre. Mám tu aj veľkú kolu. To by som dal vonku, ale... Nemám miesto vonku. Ty kokos, to je váha teraz. Čo ti drbeš, a to aké ťažké mám. Fú. No jasné, druhé poschodie. What the fuck. Keby to mal vychricu. Počkaj, zamkol som. 20 km už mám najazdených. A 50%. A ďakujem, dovidenia. Dobrú chuť. Čo si videl? Bažan na... The fuck? Na akom parkovisku? Na akom parkovisku? Ako hej, prídem, ale... Keď stihnem. Dobrý deň, Bolt Courier, som na mieste. Dobre, ďakujem. Dobrý deň. Jak sa páči. Ďakujem, dovidenia, dobrú chuť. Dobre, akože chlape, choď ešte bližšie po ľavej strane, ty vole. Že máš celú cestu a ty ideš po strede. Že ma tu skoro zrazil. Z výfuku mu ide viac dymu, jak z tovare zo elektrárne uhľovej. Dobrý deň. Čipnutá čínska kolobežka! Tak ďakujem, že ste si pozreli aj toto video. Dúfam, že sa vám páčilo.
Ak áno, určite dajte like, dosť mi to pomôže. A určite dajte aj odber, lebo až 98% z vás nie sú prihlásení na odber a veľmi by mi to pomohlo, tak určite ho tam dajte, nech neprídete o ďalšie videá. A ďakujem vám za zhliadnutie, tak zatiaľ čauko.